Stav cestnej komunikácie a vysoké dopravné zaťaženie spôsoboval v danom úseku v obci Donovali zvýšenú nehodovosť a spomaľoval dopravu. Stavba, na ktoré naša spoločnosť realizuje zemné, búracie a stavebné práce, rieši celý rad technických opatrení, ktoré pomôžu zvýšiť plynulosť cestnej premávky, jej bezpečnosť a zároveň kapacitu hlavnej dopravnej komunikácie vedúcej cez obec Donovali, čím sa znížia negatívne účinky dopravy aj na životné prostredie v tomto chránenom území. Predmetom stavby je vybudovanie samostatných pruhov pre odbočenie na existujúcich úrovňových križovatkách a tým zvýšiť kapacitu a priepustnosť cesty 1/59. Vybudovaním tretieho mosta pre peších v blízkosti údolnej stanice Lanovky na Novú Hoľu sa zvýši bezpečnosť turistov nielen v zimnom období. V minulosti museli návštevníci obce Donovali prechádzať cez frekventovanú cestu 1/59, ktorá oddeľuje turistami vyhľadávané atrakcie Donovalkovo na jednej strane a Lanovku na Novú Hoľu s bobovou dráhou na strane druhej.